mohli vyhrať. A s tebou nič nevyhrám. No nehovor. A čo, Levertenderi si najebali? Vyhral som práve, že ty kohto. A tuto je dobrá mapa, mrakovisko na... Tu sa dá dobre skovať. Ja idem robiť. Si masiť kundu. Opravujem ty koko, tak jak ty. Ja opravujem. Chovaš skrini. Tam pojdem, keď bude treba. Kokot piča pri mne, kurva, kokot piča. Ha, a kto to je? Kokot palacinkár je zase. To je zase ten istý? No. Tretí raz zas po sebe? To je tie... Píče. Ľudom jebe. Tá dobre, ja zatiaľ aspoň opravím tento. No, píče. Uberám vyjebaný, špinavý. Ale už to mohlo byť konečne vola do iný, však to je chore. To je podľa ten istý hráč nejaký. Jebať. A hneď vypíte na začiatku. Ja už tento budem mať hotový a dojdem pre teba. Tu nejde blízko inak príde. Pozorujte k vám a budem vybaciť do ste. Už som to opravil, idem sa na to pozrieť. Bolo by dobré mať tú baterku kokota nemiliteľného zasvieciť na neho. No, budem si to asi dávať. Ale keď... No, dobre, no. Idem preč, lebo je voľa ako blízko mna. Voľa kej najebal. Tak idem za toho robiť. Ale... Však jej najebala a hned utiekla. Dobre, idem preč. To píče, ja som taký kokot. Si to dojebal? Generátor? Dva razy po sebe. Si najebaný. Si zapni gamepad, ty konzolista pojebaný. Toto gamepad nikdy. To je satanizmus, ty kokot. Vás je blízko pri mne búzran špinavý nakazený palacinkársky. Ja si zmičím totem, aby som sa potom mohol vyliečiť aj z kriny, keby volačo. A tento zvuk, keď dočuješ, tak sa zneviditeľnil, také to fú. Ale ongaj? No. Ja ho počujem, že furt to beha okolo mňa. No, je vole ako blízko, videl som ho. Ja opravujem za to. Môžeš robiť, vidíš, kde je. Tak robím. Není taký proste, jak ty, čo sa to zatvára do skrine. A je blízko mňa, idem do piče. Ježiš má kokot piče. Zasi, kokot, zapni si ten gamepad, tam vibrácie. Nemáš, to by to vzrušuje. Potom budeš dobre robiť. Aspoň podám do piče. Dobre si najebal. Kokot. Piče. Si smrzí z huby jak z ríci. No. Čo mám robiť, keď si taký slabý? No. Ja viem. Pokud to rovno pri mne, ja som sa hiloval a on bol rovno pri mne celý čas. Čo, mal si utekať ešte?
Nebol som, lebo on ma zablokoval. Tak ma môžeš sledovať. Podľa mňa on má nejaký cheat, že vidí iba mňa. Idem do stropu. Jebem na to, ma vyzel kokot. Idem čítať nejaké saverové recenzie, ty kokot na telo. Jajajaj. A je tam voľaká recenzia na World of Warcraft. Ja ti dal som. Ale to... To bol aký druhý recenzoval. To ma nezajímá, je tak hen taká hra pojebaná. Hral by si hru, že musíš mesačné platiť jak paušál, čo si jebe. Jezdi na voľakých nelegálnych serveroch zadarmo. Ty si stáhni to Stranger of Things už konečne, ten seriál. Si videl prvú sériu, tuším? Tak pozri si ďalšiu. Neviem ani o čom to bolo. Ale... Nevadí, začni s ďalšiu. Si spomeneš. Už starý, ja spomeneš. Však už tento rok bude ďalšia séria. A ne, nebudú, budú tam oné, len tí, čo sú tam. Skôr Zaklínač, druhá séria bude katastrofa, keďže už prvá séria bola katastrofa. A nebola aj prvá, ja neviem. Však hovorím, že aj prvá séria bola katastrofa, len Saverovi sa to ľúbí. Lebo sú tam černoši a tak. Ja vždycky, keď dám komentár na Zaklínača, na sektore, že sa mi to neľúbilo a aj tam poviem dôvody, tak Saver vždycky mi dá prvý minusko za to. Jasne, ja mu pipne SMS-ka, kokot, to je... No. A pritom nám má v ignore, akože ja, ale minuska mi dáva. Lebo sa on tam má... Na pozaj telefóny asi oni pritom. No. Myslím si, že som na čiernej listine, že budem najbližší, komu dá ban. Alebo totálne zmaže účet, aj to sa dá. Keď mu žena nedá najeba, tak ti dá ban. Čo mi keď čo? Keď mu žena nedá zajebať, tak tebe dá ban. Áno. Aby sa nejako vybúril. A na Game Siskali je tá Alžbeta Trojanová, tá je dobrá. No? Však na Games, tam chodíš si hovoril. Hej, ale čo tam je? Tá Alžbeta Trojanová, tá redaktorka, tu poznáš, je nie? Je dobrá, pekná. No, prieba, že? Tej by som dal do huby, ne? Kto vie koľko má rokov? A podľa mňa má bola okolo... Má postavu žena peklo, ale dopadaj zlata. Áno, niekde. Áno. Môže mať podľa mňa takých 35-36. A my na Slovensku nemáme takú voláku do piče peknú, čo by robila títo veci. Ale dobrú kundu musí mať. Už iba jeden generátor, ale neviem, či sa to podarí. No čo si sa dočítal? Ty kokot. Ty kokot.
Ten remaster Mass Effectu. 60 eur sú za remaster, do piče. Troch her. Jednu zavesil. Do piče. Myslím si, že už pôjde po mne až na tvrdo. By som aj hentu zachránil, ale neviem, či to mám urobiť. Ani ne, lebo došlo tam. Henten keby opravím, bolo by dobre. No vyprávaj, volačo. Pozerám na aké pičoviny. A čo? Si si pozeral hento, čo som si dal ten link na ten Instagram? Ne. Aj, aj. Ty. Fúko som strašne veľké kozy, to není pre teba, ale ja by som to vyskúšal, hen také kozy, není o čo. Ich mať, že si ich dáš zaoperovať? Ne. By to bolo treba, ty kozy. By som jej tam, hlavu by som jej tam dal medzi tý kozy. No ty by si tam ošiel celý. Už som opravil Som opravil posledný generátor. By bola pri tebe, by si bol celý vlhký, spocený. By si prijebala s tým ceckom, by si porad odpadal. Až by mi hlavu zlomila, ty kotor. A má aj holé fotky, dobrá je. Bol som starý na také pičoviny. No jasné. Tam si honíš na Andreji. Má aj na Andreji, on už sa stará na mňa. Ja utečem, lebo som dobrý hráč. Není som odpad ako ty. Som ja to na začiatku tak nerozohral, tak nemáte šancu. Ej, či som to aj zachránil a hneď si skápal, ty kokot. Takže odchádzam. Ja som ostále ťahal na mňa jeho pozornosť, chápeš? Ideme hrať. Tak chápeš tú taktiku. Ja hrám takticky. Výhovorky. Dobre, ideme ďalšiu, alebo Keru Mariu. Keru Mariu. Hotovo? No. Dobrú mapu nám dalo, to by sme mohli vyhrať. Ja s tebou nič nevyhrám. No nehovor. A čo, Vevar ten Derrick si najebali? Vyhral som práve, že ty kokot. Ja sme či, ty si zapal, ty kokot. Šita mi vie, každý vyhrá. Tam sa nedá čítovať, ty kokot. Ja už opravujem, ty kokot. Ty to opravuješ, neviem opravovať. A bodaj by sme vyhrali zadarmo. A toto je, jak vyzerá? Neviditeľný. Aha, tak to je na piču. To je ten s tou pávicou. Áno, áno. Tam nech ide robiť palacinky, kokot. Ináč by som si dal, som dlho nemal. A ja do piče spožujem palacinky, kokot. Je? Kutelou. Kukrou. A ešte... A bola kere... Ja s Grankom, s cukrom a tak. A ešte keď má žena aj piču jak palacinku, tak to, to môžeš mať palacinku pravidelné. Vredno to opravil. Jebať. Ja už opravím ten druhý, ale od je bola ako blízkom na buzeran. No kúsek ode mňa je, už ide po mne homo. Ja zachránim túto kuru. Ja som tu sa. No, už ju jebol. Ale ide po mne. Ale už sa zneviditeľnil, tak doviedze. Ale furt ma nahára neviditeľný kokot.
Pravo je ďalší svoj. Skoro ma dostal. Opravuj, lebo však furt ide po mne. Ja, opravil som druhý. To bol ten môj rozrobený? Bol rozrobený, bol ten. Som ho zastavil z paletu. To si mu jebol hlavu. No, do nohy, do ciciny. Ináč, keď máš, keď máš baterku a on je neviditeľný a zasvietíš na noho, tak ho omráčiš. No, to som... Pozaj, na čo je dobrá tá baterka ešte? A že ho oslepíš, na chvíľu nevidí. A hoci koho, či len tomto? Iba killera. Aj keď niekoho nese na plecách a zasvietíš mu do očí, tak ho pustí. O piče. Ja sa vyliečím, lebo tuším ide po tebe. No jasné. Ale čo, vážne? Hahahaha. Ako špina, vypúť sa jedu za mnou. Tererererere, jebem na... To piče! Ode na fúfa. Koko, dopravujte aj vy niečo. Ja sa liečím. Koko, čo máš covid? No, ale nie. Bol som dneska na testoch. Ja ťa idem zachrániť. Mohol by si, lebo nejde to moc pohodlné. A keby máš poranného vtáka, tak aj sám sa odzvesíš. Hej. Zas budem smrdiť od tých tvojich hovám. Aspoň si to poplete se mnou. Pod túto opravu. Aha, ja som tam mohol vyliečiť. Vole, ako si to trvá, poď sem. Do piče! Nemôžem, už ma videl. Do piče, zase ich pri mne. Ja sa stále zachránim hentu, keď ju vláda nezachrání. Ale tuším odešol asi, že? Do piče! Keď tesne za mnou, do piče. Kur preskakujem okná. Dobre, tak ja sa tam vyliečím túto žensku. Ježiš, furt, čo stojí do piče? To furt bola za mnou do piče. Vyberám vyjebaný. Piče, už len dva generátory a celé sa to pojebe teraz. Oni pôjdu pre teba, my sa vyliečili teraz. Henta dojde pre teba, my opravujeme dvaja, nech to rýchlo opravíme. Ty to ste strčiť dole, ale to zapadlo. No. Ale ide po nás, takže môže to zachrániť. Dole, dole. Koľko do huby jej daj. Hojí ma ti, liečí ma ti, čo mi to páči ma. No. Poď opravovať ho môž, potom. Vy sa tam s ním nejak naháňate. Nenaháňam, ja už opravujem. Naháňal tú šik... Naháňal tú šikmovku kurvu. Vidíš, má tam tú zátvorku, keď sa hýbe, tak ju naháňa. Neviem. Ale už odešol. Ale už ide po nej, ide po nej, vidí mu. Juhú. Dobre, to zatiaľ opravím aj tento snad. A dúfam, že opravuješ zentu, volačo. No hľadám nejaký... Čo si kokotča, kúkaj hore a vidíš anténu, svetlo. Hore anténu, svetlo? To hoďme teraz. Však to má káble.
Ide po mne, necíhal som to opraviť. Už mi chýbal iba 10 sekúnd. Do piče! Dúfam, že už si našlo volačo. Našlo. Ty si koko. Však do piče sú rozrobené, to by si aj mal počuť. Ty počujem, idem, ale zatiaľ ako nestalo, o toho som ich spravený. Však chod zvolať je na druhý konec. Chodím tu dokole, koľko. Však chod do stredu. O! Už mám jeden. No však to si semnu. Poď rýchlo! A hen ten, čo som musel odísť, už bol skoro hotový. Kde je? Vedma. Musím ho nájsť, už neviem, kde to bolo. Ty to je niekde blízko. Á, to dočujem ho. Poď. On do toho kopol buzerant. No, kde si? Rýchlo! Juhú! No, je niekde blízko, aby domla. Dobre, jebať na to, sleduj, kde sú východy. Dobre, tam a tam. A ty nechod už. Jebať na ne, to sú ženy. Popíče. Kde si? Ja skúsim otvoriť. Bránu. Popíče, kurva. Čo, čo si napajčený? To nie je pravda. Mal si ísť za mnou, som si hovoril. No si mŕtvý. Kurva, som preskakoval okno a chytil ma. Popíče, keď som bol na rímse. Niš, to je v piči. Ja utečem. No. Som aj utekol. Cestu. No. Idem do piče. Juhu! Tetarara. Kúkal som jak kokot. Ja už opravujeme. Kde? Piči. Ale odešla ode mňa. A ne, neodešla. Však to nám dalo... Ja opravujem. Ale vola doma sleduje. Neviem, či zas po nás nevidí ten neviditeľný. Ide po nás ten neviditeľný kokot zas. To není pravda. Piče. Do piče. Zas týmto kokotom. A ideme do piče. Furma pre nás samozrejme ide po mne. Nevíš to hrať. Kokot, nevyprávaj. Som vyhral teraz. Popravil mašinu.
Vyhral, lebo ja som ti pomohol, lebo neviem, čo vyhral. Dobre, ja nerobím celú hru už nič, ja sa budem len skrývať. Keď ma nedostane. Koko. Možno práve druhý generátor, keď bude rád. Nebo zmúdrý moc. Piče, rob z robotu. Ja sa vyliečím. Skrini. Skrini? Tomu ver, je taký perk. A sa skrini vyliečiť? No, ale musíš mať na to perk. Nen si ho má. Musíš zničiť totem najprv, tú kostru, a potom sa aktivuje ten perk. A to si a ne, idem do skrine, vyliečím sa tam, keď už to mám, čo? To je za pár sekúnd. To sa tam aj vyserem. Bude celý od hovna. Tomu ver. Aspoň za mnou nedojde. Aj skriňa bude celá od hovna. A robíš volačo? Teraz som dorobil generátor. Paráda. Tak ja si počkám. Kde robí aj. Nekaždý sa zajebáva v nejakej skriňach taký kokot. Ja už som na čerstvom vzduchu. Váš sledujem z balkóna, vy homoši. A dobre, však nech ide, nech aj druhý zavesí furi honzil mna. Už opravujem tretí generátor. Už beha okolo mňa, som v skrini. Aha. Jako robil si ten posledný už? Ale... Čo je v takej búde? Aha. Ale to tam nájde v tej skrini možno. No, nie, je bol ten generátor, tak sa išiel sem pozrieť, ale ja som sa zatiaľ schoval do skrine. No, áno. On sa len pozrie, ale išiel do piču. A hentá tam visí. Do začiatku ho prvé. Ja by si bol, aký generátor idem asi spraviť. Do piče. Načo som generátor idem robiť? Však asi je na druhej ísť. On nejde blízko, zás mi to jeblo a hneď sa došiel pozrieť bukerám. No. Však to už si ho dojebal celé. Celý ty. Si si jebol, už sa si trasú ruky. No. Kda tu behal kolo? Mioj. Ja opravujem ze starým. Tak nech tam behá ešte, my toto opravíme a potom utečeme. Ty ho neopravuj, my tento spravíme. Ale ja si odešiel. To bolo, vy to dojebete. Ale myslím, tak že... Tak vám prilákam. Sa mi zdá, že odešiel. Odtal, ideme do piče. Už sme to mali skoro hotové do piče. Ja opravujem. Dobre, rob. Ja idem preč. Alebo odešiel odtiaľ, išiel, hľadal nás, koľko. Odešiel. Piče už, keby nedojde ešte minútu aspoň. Čo by si ešte nechcel? Čítovať, ne? Si jebe, nikdy som nečítoval. A ešte som došiel za tebu, ty kokot. Ty? No. Však nevidíš... Jaký som pekný. Pofáraj ma. To až potom, keď utečeme, teraz na to není čas. Jednou rukou opravo, druhou rukou ma môžeš hodiť. Ty si kokot najebaný, do piče zase sem dojde a skapem kvôli tebe. Ma rozpiluješ. A sme kúsek od brány, ale k tej by som neišiel, tam hneď dojde. Pomeň k tej druhej. Ja idem k tejto, čo je tu. Dobre teda. Teda. Dúfam, že tam dojde za tebu. Môže dojde za tebou, ty koko. Jebol starého do piče. No tak je ďaleko odo mňa. Do piče! Sa vracím k tebe. Lebo má ten perk, že nás jebne. Do piče!
Ideme starého zachrániť? Ne, však starý je. Jebne tam na jednu ranu, má ten perk, čo si kokot. To utekal ku mne. A kde si? Opíče, musím utekať. Bol pár metrov odo mňa. No ja som... Neviditeľ bol. A už odešiel. Ale ide za mnou, kokot. Tak ti treba, nevieš tam vrátiť. Do piče! Dal si spektake? Kokot Kolovský som utiekol. Utekol si? Tomu ver. A vidíš... Ja si utekol. Však tady, kane ty, som sa tam vrátil. Vidíš to, jak som to dobre vybral. Vezom mňa by si skápal, ty kokot. Hentaj mu tam, starý mu tam pičuje, no, kamper. Fúúú, som prvý, ty si druhý. Koľko si prvý? Som, pozri. O pár bodov. Ja mám 13 926 a ty máš 13 763. Nevieš vrátať, ty koľko. Máš jedno viac. Tá Ivana Milicevič. Tak by sa mala volať. A ešte je tam taká blondinka, tu hrala tu, tuším tá Jenny McTerry, čo bola volá kedy Jimon Kerry a teraz je s tým Buzerantom. S tým Donny Wahlbergom. To je ty kôň. Jak? Voláky kôň ide po nás? Ne, ale kôň tu je nejaký taký mŕtvy. Jaj. To je asi ten cirkusový, alebo čo? Ježiš, oné dvojičky idú po nás. Ono. Ona vie secku vyvolať takého svojho pomocníka. Miebla. Prečo som pri mám obrázku tie chapadla? Ale neboj sa, to si nič nespraví. Jaj! No, to máš obsesiu. Keď ta bude naháňa, tak sa si tí chapadlá budú hýbať. No poď ma zachrániť. Idi do piče. No už vypustila Viktora, poď. A ide bola aká druhá. Je pár metrov odo mňa. Ale nehýbe sa teraz. Jejda. Dobre, nič. Je. Ty si dojba. Kon porad fučí. Ma vylieč. Hej, som pri tebe. Však ma vylieč, nie? Pôjdeme to doopravovať potom. Si to boli, ja som nevedel. Kon fučí jak pes. To je dobré. Haha. Ale spúči jak pes, ty si úplný kokot. Poďme do kostola. Tam je generátor. Koko za mnou je píča. Také decko, nie? No nejaká kokotina, čo ja viem, čo to je. Do toho môžeš kopnúť, keď sa netrafí. Ja už som v kostole, opravujem. A tu ide za mnou tá píča sprosta. Taká malá? To neviem, to si to počujem, neobzerám to. Aha. Prvá! No. Skoro som sa zlákol. Teraz sa oslobod s ľavým tlačítkom. Dobre, robím.
Koto som ho dal dole a došla tá veľká kurva. No. Ale keď ovláda toho malého, tak ona sa nehýbe vtedy. No. On musela byť blízko. No. Ja toto skúsim dokončiť a... Keď nedojdu pre teba, tak dojdem. Dobre. No však ináč, toto s týmto je slabý, čo... To nemôže vyhrať. A tomu malému, keby si sa vyhol a víš, potom s levým tlačítkom môžeš do novej kopnúť. No ja už ten kostol budem mať hotový. Juhu. Už iba dva, keď si to zebereš, to není ani moc, už iba jeden! To musíme vyhrať. Piča, kokot. si sa mal skovať, vole, že do skrine. Teraz sa nehybe, ide ku mne. No, však. Čo by, musí sa hýbať, pôjde to zavesiť. No jasné, ide pred... Skúsim ťa zachrániť. Niekto dobehol, kopol to malé detko do hlavy. No. A ono sa aj zase obnoví potom v tom cecku. Alebo čo to tam má? Víča má... Má nájde asi. Sa schovám do kostola. Ten generátor, vidíš to? Ja tak hrám, že vy môžete hrať. Buzerant, tá oslobodzí ma, hýbaj sa skovať, bolaze. My to zatiaľ spravíme. No, už zase počujem, kurva. Áno. Ale ide po mne na miesto. Samozrejme, potrebe. Že je za mňou. Samozrejme. Piče. Do piče. To je pravda. Piče. No nič, máme smolu. Máš smolu. Ja tu opravujem posledný generátor. Ale asi to nestihneme. No ja... Ide po mne zas. Ani to nesleduješ asi, že? Si na internete. Si na internete, že? Opravený je posledný, môžeme utiec. Boha. Vypustila decko. Rýchlo do piče! Á, je to tam, utiekol som. Juhu! Si tu? Iš ďaká mne.
To opravili 4 generátory, kým ja som sa tam s nimi naháňal. A už si to vypol? Hej, hej. Juhu. To pozdrav našich divákov, alebo tak. No. Zdravím divákov. Hm? Že mi môžu oblízať kakáč. A tu je Marta ze Skala, verím, že sa vám to ľúbilo, nezabudnite like, komentár a hlavný odber, budem ho veľmi zdačný. Mne sa to nelúbilo. Ale však rád. Musel sa hrať tak, aby si to vedel vyhrať, do piče. Sme aj vyhrali spolu, čo chceš. Nahrával ty kokos. Tomu ver.